Ahojte, vitajte pri našom prvom videu. Dnes sa pozrieme na kúsok histórie Štrbského plesa, konkrétne na objekty, ktoré kedysi stáli priamo na jeho brehu a ponúkali možnosť kúpania, člnkovania či neskôr letnej reštaurácie. Možno vás prekvapí, že to, čo je dnes prísne zakázané, bolo kedysi úplne bežné a dokonca podporované. Keď sa vrátime do roku 1880, od jesene toho roku do začiatku nasledujúceho leta, čiže pred vyše 140 rokmi, postavil vtedajší majiteľ Štrbského plesa Jozef Šcentiványi na jeho juhovýchodnom brehu drevenú plaváreň. V dobových článkoch prezývaná ako Spiegelbad, teda zrkadlový kúpeľ. Mala 8 kabín, bola diskrétne uzavretá doskami a dokonca mala rozdelený čas. Dopoludňa pre ženy, popoludní pre mužov. Voda vtedy mala okolo 15 až 20 stupňov. Táto zakrytá plaváreň fungovala až do roku 1921, kedy ju zbúrali a na jej mieste v roku 1926 vybudovali novú, tentokrát už odkrytú plaváreň. Bola jednoduchšia, s dreveným mólom a počas leta mala voda v priemere asi 15 stupňov, čo nie je až tak málo, vzhľadom na fakt, že približne pol roka bývalo pleso zamrznuté. Neskôr sa rozšírila a od roku 1946 slúžila dokonca aj ako lodenica. No a aby toho nebolo málo, hneď vedľa plavárne vyrástla aj výletná letná reštaurácia. Člnkovanie na plese sa síce v roku 1976 zakázalo kvôli ochrane prírody, ale samotný objekt fungoval ešte niekoľko rokov. Definitívny koniec prišiel v roku 1983, pričom ukončenie urýchlila aj tragická nehoda brigádnika Milana M. z augusta 1982. Takže keď sa dnes prechádzate okolo Štrbského plesa a vidíte len jeho krásnu hladinu, možno si po pozretí tohto videa spomeniete, že kedysi by ste mohli navštíviť aj plaváreň na jeho brehu a slobodne sa okúpať. Ak sa vám toto video páčilo a radi by ste videli aj ďalšie podobné príbehy z histórie našich hôr, napíšte nám to do komentárov. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby vám žiadne ďalšie video neuniklo.